Ahojte, musím sa vám takto prihovoriť z auta. Trošku som naštvatý, pretože pred chvíľkou mi volal klient, ktorý dostal pokutu. Ale paradox je ten, že vlastne asi pred 2 rokmi sme boli za ním a vraveli sme mu o tom, čo robíme, vlastne ako mu vieme odstrániť formálne nedostatky na prevádzke, aby v prípade kontroly nemal žiadnu pokutu. Vravel, že to má všetko dobré, že nepotrebuje riešiť nič, že mal aj kontrolu z hygieny a že všetko je OK, že má dobrú účtovníčku a tak ďalej. Ale pri kontrole osobne som mu vravel, že ja ako bývalý inšpektor už momentálne vidím nejaké nedostatky, nejaké chyby, že vlastne bola by to škoda si to neodstrániť, pretože reálne to nikomu nespôsobí nejakú újmu a pre kontrolu to môže byť neviem aký problém. Ale vravel, že to nebude riešiť teraz, že má na to ľudí, že si myslí, že to je všetko dobré, že však podniká už asi 7 rokov a tak ďalej. Zhodou okolností dneska mi volal, že vlastne dostal do schránky rozhodnutie, sankciu nejakých 1400 eur. Asi pred nejakým pol rokom mal kontrolu zo SOJ a vravel, že mu našli len nejaké štítky, nejaké chýbajúce označenia, doslova formality. Vravel, že inšpektori mu povedali, že bude všetko v poriadku, aby tam napísal do vyjadrenia, že nedostatky odstráni. Teraz nás oslovil s tým, že vlastne tú sankciu dostal a že či s tým niečo vieme robiť. No, pýtal som sa ho, prečo volal až teraz vlastne a prečo sa neozval skôr. Tak hovoril, že slúbili mu, že to bude v poriadku, no a že pokuta by nemala byť. No, takže vlastne výsledok je taký, že vlastne podnikateľ v zázname sa priznal, súhlasil s tým, že vlastne má nejaké chyby, potom bol pasívny, keď ho vlastne vyzývali na to, aby podal vyjadrenie písomné. No a jednoducho nespravil nejaké kroky, čakal až na nejakú sankciu. V tomto prípade, v tomto momente už nie je nejakej pomoci. Predpokladám, ako je možnosť sa ešte odvolať, ale predpokladám, že vlastne bude to odvolanie zamietnuté. Práve preto vás, podnikatelia, chcem poprosiť, keď viete, že máte nejaké chyby, nejaké nedostatky, formality, ktoré vlastne môžu vlastne spôsobiť to, že vlastne budete platiť zbytočné pokuty, dajte si to na poriadok. Alebo keď nie ste si tým istí, tak oslovte ľudí, ktorí sa tej danej problematike venujú, ktorí to poznajú, ktorí poznajú celý ten proces kontroly. Oslovte nás a my vám pomôžeme tie formálne záležitosti odstrániť tak, aby v prípade kontroly ste mali všetko správne. Máme skúsenosti z praxe, sme bývalí kontrolóri, vieme, čo sa kontroluje, čo sa vyžaduje, ako rozmýšľajú inšpektori, po ktorých veciach idú a kde vlastne sa tie chyby na prevádzke nachádzajú. Toto vám vieme preventívne odstrániť za niekoľko tisíc eur. Kontaktujte nás. Vieme sa predtým porozprávať, aké služby by sme vám vedeli poskytnúť a ako by sme vám vedeli pomôcť v rámci vášho podnikania. Neznamená, že teraz, keď momentálne nemáte kontrolu, že tá kontrola nepríde zajtra. Čaute.